Vojaci, pozor! Kde je najlepšie miesto v Trenčíne? Na Kukučinke! Kde je bezplatné parkovanie? Na Kukučinke! Kde je ten najlepší byt na predaj? Na Kukučinke! Tak poďme sa naň pozrieť. Tieto bytovky boli postavené v 30. rokoch počas vojny pre vojakov. Každé je po 6 bytov, no 6. byt je veľmi výnimočný. Nielen zvláštnou dispozíciou, ale slúžil pre správcu bytovky a práve ten máte možnosť vlastniť. K tomu dostaneš spoločný dvor, vlastnú šopu, parkovacie miesta, záhrada, suseda, s ktorým si môžeš uliať kedykoľvek pôjdeš okolo a teraz to najlepšie. 24-hodinový bezpečnostný kamerový systém v celom areáli tej najlepšej generácie. Vojaci vedeli, kde stavať. Je v centre pešej zóny, stanice, lesoparku Brezina, Kauflandu a hlavne pri zdroji všetkých proteínov a bielkovín, ktoré trebalo po boji doplniť. McDonald's. Keď chceš mať všetky benefity, musíš kupovať jedine od vojakov. Keď chceš rýchlo predať byt, musíš dobrý makler byť. Kubot bezproblémovej, Natálii pri Belovej. Pozor!